Musíme sa porozprávať o sexe. Ide o Šimona. Ja na všetko pripravil môj otec. Teda jeho špeciálne karty. Furt kúkaš na toho Šimona. Aj ty sa Šimonovi celkom páčiš. Choď mu dať pusu. Čo? Čo si ako mám? Asi sa do teba zalúbila, babenka, nie? A ty si premrhal svoju poslednú šancu. Nika, počuť. Šťastný versus šťastný. Už teraz na Vojo a v stredu o 20:30 na Markíze.